Konferencia biskupov Slovenska na svojom plenárnom zasadnutí v októbri roku 2009 rozhodla, že posledná nedeľa v januári bude každoročne nedeľou Katolíckej univerzity v Ružomberku. Naším zámerom je, aby sa každoročne posledná januárová nedeľa slávila ako nedeľa Katolíckej univerzity, aby sa v tento deň Slovensko modlilo za svoju jedinú katolícku univerzitu. Takto znel úryvok z pastierského listu, ktorý mohli počuť veriaci v predminulú nedeľu vo všetkých farnostiach na Slovensku. Biskupy v ňom okrem iného vyslovili prosbu o morálnu a finančnú podporu pre univerzitu. Morálna podpora konferencii biskupov je veľmi, veľmi potrebná a pomáha budovať tú univerzitu ďalej a ďalej. Spomínaná podpora Katolíckej univerzity má niekoľko častí. Prvou je jednorázová zbierka na potreby Katolíckej univerzity. Ďalšou časťou bol pastierský list konferencie biskupov Slovenska. Bol venovaný teda 10. výročiu univerzity, tomu, ako sa Katolícka univerzita rozvíja za tieto roky. Podľa našich informácií sa stretol s pozitívnymi ohlasmi hlavne u mladých ľudí. Aj pre nich je tu možnosť od tohto roku zakladať vo farnostiach kluby priateľov Katolíckej univerzity, kde sa môžu združovať priaznivci univerzity, súčasní, ale aj budúci absolventi, ale aj študenti Katolíckej univerzity, ktorí sú v jednotlivých farnostiach. Pastierský list z konca januára nahradí v budúcnosti list rektora univerzity. Tá univerzita bude zapádať do vedomia celej spoločnosti Slovenska. Tým sme vďační, že tak veľa dostalo sa Katolíckej univerzite.